Takže ahojte, ja vás vítam pri svojom úplne prvom videu, ktoré vyjde na YouTube. Hodím vám potom aj link na Instagram, aby ste sa na to mohli nejako prekliknúť, aby ste to lepšie našli. A je o našom tripe na Fuerteventura. Takže dúfam, že vás bude baviť. Ak sa rozhodnete ísť na Fuerte, nehoďte z Krakova. My sme odtiaľ z Krakova. Bola to hrozná cesta. Prvý problém nastal už na parkovisku v Krakove, keď my sme ešte nevedeli, čo je vo veci, lebo my sme totiž toto parkovisko bukovali skôr. Takže my sme sa spoliehali na to, že to parkovisko bude dobré a že tam proste budeme môcť prespať. Nebolo to tak, takže milá pani nás doslova vyhodila z auta, že na jej pozemku proste nebudeme, že máme odísť a ísť na letisko. No lenže bol večer a nám letelo lietadlo nejako ráno, okolo 6, myslím, približne. Ona nás viezla na to letisko. Akože tá pani bola, to sa nedá opísať, takže nejdem to radšej ani riešiť, ale teda spali sme celú noc na letisku. Bola tam zima, bola som po chorobe, nemali sme deky, nemali sme proste nič. Takže sme proste čakali, neviem, 8 hodín na lietadlu. Potom nastal ďalší problém s tým, že ja som bukovala ubytko cez Booking a Booking mi povedal, že sa mi ozve 3 dní pred príchodom. Ja som sa na to teda spoliehala, bude to tak, nejdem to ďalej riešiť. No, Booking sa mi neozval, ja som písala tomu ubytovateľovi, ktorý nám mal sprostredkovať to ubytovanie. Samozrejme, ten nám neodpisoval, neozýval sa, takže som mu písala a nakoniec sa ozvala jeho žena. Odpísala, ubytko, všetko fajn, vyšlo to, takže sme odleteli. Takže nastúpili sme do lietadla. Boli sme úplne unavené z celej noci, lebo však sme boli na tom letisku, nedalo sa tam moc spať, bola tam zima. A vďaka tej milej pani, ktorá nám poskytla takýto prístrešok celú noc, sme potom museli doháňať ten spánok v lietadle. Takže potom sme vlastne vystúpili z lietadla a mali sme si vyzdvihnúť auto. Tá spoločnosť bola vlastne na letisku, priamo na Fuerteventure, takže sme si brali auto priamo z letiska, kde sme pristali. Prišli sme tam, čakali sme v rade asi, ja neviem, ak tam nebolo 100 ľudí, tak ani jeden. Ale nevadí, lebo táto požičovňa je úplne že top. Odporúčam ju, hodím vám sem potom názov tej požičovne, aby ste vedeli, keby náhodou sa tam budete chystať, aby ste vedeli, cez čo si máte požičiavať auto. Neplatili sme zálohu a vlastne platili sme čisto len za požičanie vozidla, v ktorom sme mali aj poistenie. Keby som ja v tej dobe vedela, že budem točiť tento výlet na vlog, aj by som vám natočila room tour. Ale bohužiaľ musela som to vystrihnúť, lebo boli tam všade veci, nedalo sa tam pomaly ani chodiť. Každopádne ubytko bolo krásne. No tu máme takto odparkované naše auto, hneď pred našim ubytkom. Tu máme taký vzadu, máme kód, keď chceme ísť do izby. No. Telku. Tu si varím čaj.
chladničku. Máme niečo nakúpené. Tu je náš balkón. Taký. A to je kúpeľňa. Pekné to tu je. Prvý výlet, ktorý sme absolvovali vlastne na Fuerte, bol... Išli sme na Popcorn Beach. A museli sme ísť 4 km peši, pretože spoločnosť, cez ktorú sme si požičiavali auto, nepoisťovala na auta na nesplnené cesty. To znamená, že akákoľvek štrkovitá cesta, hociaká, nie betón, sme nemohli proste na ňu ísť. Takže sme išli 4 km peši. Áno, išla som 4 km peši. Ale stalo to za to. Akože ináč, kto nezvládate vietor, tak tento ostrov nie je úplne pre vás, lebo ten vietor tam bol úplne šialený. Museli sme nosiť čelenky, potom sme samozrejme stratili jednu, takže sme mali len jednu, takže sme si ju šerovali. No, ide vám to povedať, no že nemôžem vstúpiť. Proste celá familia mi zakázala ísť na odlahlé miesta a nebezpečné. A teraz vám ukážem, kde som ja, hej? Toto je pochopiteľné. To je proste akože veľmi dobré. Too close to the sun. Maybe in another life we could have worked it out, but we got too close to the sun. When all is said and done, when all is said and done, when all is said and rozhodli, že teda absolvujeme výlet do takej zoo, kde máte možnosť proste krmiť žirafy. A akože môžem povedať, že to bol fakt jeden z najkrajších zážitkov, aké som ja kedy na dovolenke zažila. What to do? Could somebody come and take me away? I've been in the deep without you, and I got it in my head night and day. But we are one step closer. We're all in this together. Put your hand in mine. Yeah, we are one step closer. Can you feel it, baby? It's the end of the line. It looks like we made it. Let's get it on, we got it going, moving on the world. It looks like we made it. Let's get it on, we got it going, stand strong. It looks like... Išli sme si jedného
pekného podvečera sadnúť na pláž. Že len tak vypnúť hlavu a sedieť a proste dívať sa na tie výhľady a všetko. No lenže akože reálne toto bola jedna z najvtipnejších vecí, ktoré sme tam zažili, teda aspoň pre mňa. Sadli sme si tam na ten piesok a jedna žena, neviem ako to úplne nazvať, si tam jedna žena asi robila portfólio, alebo ako to mám, alebo ako to mám nazvať. Každopádne bolo to veľmi zaujímavé a hodím vám sem hneď za týmto video, že ako to asi vyzeralo, aby ste mali o tom predstavu. We're all in this together, put your hand in mine. Yeah, we are one step closer. Proste ona tam sedela v tom mori a bola tam nejakou šatkou. A oni ju tam reálne fotili, normálne profesionálnym foťakom. Ale ako ja som povedala, že strašne rada by som videla tie výsledky, lebo ten výlet na tú Popcorn Beach obsahoval aj to, že sme šli na také miesto, ktoré sme vlastne nemali sme tam úplne chodiť, lebo nebolo to úplne bezpečné. A boli sme už vlastne na kraji takého, dá sa povedať, že útesu. A v diaľke som videla, že ide vlna. A akože nebola úplne najmenšia, takže som bola úplne taká, že toto nebude dobre. Nebolo. Prišla tá vlna, zaliala nás, ale ako nezalialo nás celé, nohy nám zalialo, ale bolo to ako nepríjemné dosť. Nás vlastne zobrala loďka z Koralecha, myslím, že sme išli. Zobrala nás taká menšia loďka a išli sme na ostrov kúsok od Fuerte, volá sa, že Lobos. A tam nás vlastne nechali približne asi 5 hodín. A tam boli ako pláže, tam ste si mohli láhnuť, chillovať, oddychovať. A potom zase pre vás prišli a išli ste naspäť do svojho miesta. Wake me from this dream I've been in. I need to get in closer to you. I swear you're my vaccine. Oh baby, I've been waiting for you. Now we are one step closer. We're all in this together. Put your hand in mine. Yeah, we are one step closer. Can you feel it, baby? It's the end of the line. It looks like we made it. Let's get it on. We got it going, moving on. Oh, wow. It looks like we made it. Let's get it on. We got it going, stay strong. Oh, wow. It looks like we. It looks like we. Yeah, it looks like we made it. Let's get it on. We got it going, stay strong. Oh, wow. It looks like we made it. Toto sme prišli, tam, kde sú tie dve ženy, tam z dola. A toto bola normálna terasa, že proste takto môžeš ísť, ale Mária proste videla toto, kde to vidíš tam? Aha. Toto a tam je, že zákaz. Samozrejme, že Mária ide vždy tam, kde nemá. My sme tam nakúpili toľko vecí, že vlastne sme to nevedeli potom nejako zmestiť do batožiny. Takže sme si
Polovicu kufra obliekli na seba, druhú polovicu sme mali vo vreckách a vlastne ešte latvinky a nejaké kapsičky sme schovali pod mikinami. Takže ak tam pôjdete a viete, že ste akože typ, ktorý rád tam kupuje veci a podobne, tak si určite zoberte aspoň 2 batožiny. Španielsko samo o sebe je krásna krajina a táto Fuerteventura bola úplne že nádherná, takže vám ju úplne že odporúčam. You call me on your bad days to make sure I cheer you up, but never on your good days. I wasn't worth that much. You told me I was special, but not enough to make you stay. I guess you couldn't settle with somebody like me. My self-esteem has reached a new all-time low. At least you accomplished something, yeah. Je hlavne dôležité povedať, že ani polovicu toho, čo sme zažili, ja nemám nakamerované, bohužiaľ. Nevedela som vtedy o tom, že to budem chcieť takto zverejňovať a dokumentovať celú tú cestu. Ak ste to dopozerali až do konca, tak vám veľmi pekne ďakujem. Veľa to pre mňa znamená. Je to moje úplne prvé video, ale v budúcnosti chystám aj ďalšie. Onedlho strov, takže by som vám ho veľmi rada natočila už trošku inak ako toto video, ktoré som nevedela, že bude točené. Budem rada, ak teda zanecháte odber a like a v budúcnosti vám určite natočím niečo krajšie.